Predposledná dvojica ide na štart, je to Poliak Andrzej Oplatek, sedí na holštínskom Valachovi 11-ročnom Le Cordial po Ližanero a Singulor Joter. Krátky príbeh materskému otcovi Singulor Joterovi u tohto koňa. V 70. rokoch Argentínčania nakupovali žrebce v Holštínsku, hlavne u Mása Johannesa Hela. Pán Andrej Johan Peter, ktorý má práve ten žrebčín Joter v Argentíne, nakúpil žrebca po Silvester a vytvoril vlastnú žrebčú líniu, ktorá sa potom o niekoľko rokov alebo 10 rokov vrátila cez Singular Joter a Singulor Joter do Holštínska. Dostali šancu v plemenej knihe a opäť sa vrátili kvázi do rodiska svojich predkov. Takže dnes Andrzej Oplatek a jeho Le Cordial